pásli ovce v halaši pri betlenskom salaši. Hajdom, hajdom, didli dom, hajdom, hajdom, didli dom. Pásli ovce v halaši pri betlenskom salaši. Hajdom, hajdom, didli dom, hajdom, hajdom, didli dom. Tak toto si môžete zažiť so mnou naživo. Ono to bolo z dvoch strán a to bola úplne iná ruka. A my sme to dneska celé do obede cvičili a bolo to úplne skoro bez chyby. A so mnou naživo práve aj tento týždeň hravé stredy v Prahe. V stredu na Letohradskej škole. Mám to v týchto facebookových udalostiach. Potom tento týždeň v Šelovči pri Pardubiciach po obede v sobotu 7.10. naživo a na konci októbra, to znamená říjen, keď je ruja, ríje, v Bratislave. Takže toto sú so mnou naživo, možno sa stretnúť a zažiť si, pozrite ešte raz toto. Pásli ovce v halaši pri betlenskom salaši. Hajdom, hajdom, didli dom, hajdom, hajdom, didli dom. Z druhej strany, pásli ovce v halaši pri betlenskom salaši. Hajdom, hajdom, didli dom, hajdom, hajdom, didli dom. Vidíte, vôbec to nie je ľahké, to sa dve ruky a to naživo niekde túto radosť si môžete zažiť, to, že jak ruky vás počúvajú, nepočúvajú, a mnoho iných zaujímavých súvislostí o tom, kto je to človek, prečo potrebujeme pohyb, prečo potrebujeme reč, prečo potrebujeme iných ľudí, prečo potrebujeme to ľudské stretávanie a prečo potrebujeme hry, to všetko spolu na akciách naživo a hlavne tento rok, vy čo chcete sa ešte stretnúť a plánujete, ozýva sa to vo vás, že zavolaj Peťka živého, zorganizuj niečo, tak to urobte, ak to chcete ešte tento rok, lebo moje termíny sa stále zužujú. Takže ozývajte sa, je ten správny čas si zarezervovať termín. Majte sa pekne, pekné dni. Tak ešte raz. Pásli ovce v halaši pri betlenskom salaši. Hajdom, hajdom, didli dom, hajdom, hajdom, didli dom. A z druhej strany. Pásli ovce v halaši pri betlenskom salaši. Hajdom, hajdom, didli dom, hajdom, hajdom, didli dom, pom. A ja som ešte zabudol na Moržinku pri Prahe 13.10. piatok 13. so mnou 3 hodiny. Pane Bože, Moržinka, uzavretá skupina, krásne miesto, oáza, plodná záhrada, Peter a Petra. Wow, tam sa veľmi teším. Takže v strede, říjen, október, Praha, tam ste pozvaní.